Takže pán bývalý minister vnútra Robert Kaliňák, ako hodnotíte dnešný taký protivládny protest v Rimavskej sobote a prečo práve v Rimavskej sobote? Samozrejme, tá odpoveď je veľmi jednoduchá v Rimavskej sobote, pretože to je jeden z najskúsenejších regiónov. Všetky ekonomické výmysly a pokusy a experimenty, ktoré sa vykonali za posledné obdobie, dopadli vždy najťažšie práve pre tento región. Čiže kde inde? Po druhé, milo som prekvapený tým, že sme vedeli, že ideme do Rimavskej soboty, ktorej dostupnosť z ostatných častí Slovenska teda je naozaj komplikovaná pre obrovskú účasť, ale tým, že ja som bol v hľadisku vlastne celý čas, takže vždy, keď som sa s niekým pozdravil, tak mi aj hlásil, odkiaľ je. Čiže Martinčania, Oravčania, samozrejme Východ, Svidník, Poprad, Kežmarok, to sú všetko veci, ktoré z pohľadu našej cestnej infraštruktúry je ťažké sa sem dostať a napriek tomu chceli vyjadriť svoj názor, takže to hodnotím mimoriadne pozitívne. A preto všetkým je to znak toho, že musíme im to pripomínať. Ľudí sa boja strašne, to je to, čo sa boja najviac. A práve ľudia im musia vysvetliť, že musia zmeniť svoje vládnutie, respektíve z nášho pohľadu musia odísť, pretože sa dostali Slovensko do situácie, z ktorej nemusí byť návratu. Šéfovali ste vnútru, takže máte blízko aj k tej polícii a k tej celkovo tej práci. A v súvislosti s týmto protestom vlastne súčasný dočasný policajný prezident mal také vyjadrenia, že už nebudú sa nejako tolerovať nejaké porušovania nejakých tých nariadení. Ako ste možno toto vnímali, že dal takéto vyhlásenie? Bolševické. To 30 rokov nikto nebol. Poďte sa, aj za nás sa stali chyby, aj tisíc vecí, ktoré by som mohol povedať, že som zúril, keď niekto niečo urobil dobrovoľne, alebo sa snažil byť iniciatívny. Ale myslím si, že v rámci protestov aj čohokoľvek, ktorých bolo obrovské množstvo aj proti nám, si spomente, či niekedy polícia zasahovala. Videli ste to počas protestov proti Gorily, to bolo za vlády Ivety Radičovej. A on teraz, niekto ich obmedzoval pri Bonaparte alebo pri akýchkoľvek iných prejavoch proti nám, nie. Zásadne sme sa riadili tým, že mnoho z tých protestov nebolo dovolených, mnoho z tých protestov bolo nezákonných, lebo ich neohlásili alebo konali sa na miesta, kde nemali byť. Ale nikdy som si nedovolil niekomu povedať, že použite silu, to je absurdné. Proste od roku 89 používať silu proti akémukoľvek protestu je pre mňa nepochopiteľné. A ak sa tým nový policajný prezident vyhráža, tak presne vieme, kde sme sa vrátili. A vlastne pred rokom boli ešte použité tiež niekedy v novembri, alebo už aj mrazy boli tie vodné dela. Viete čo, ja vám poviem pravdu, áno, to bolo veľmi nepríjemné, ale z čoho som stal šokovaný, je to video, ktoré som si viackrát musel pozrieť, keď dostal ten pán strelu do krku. Ja viem, že bol gumový projektil, ale na tú vzdialenosť 20 cm vás to vie zabiť. A on ho namieril hore, to, že netrafil do tváre, je proste snad skôr náhoda ako úmysel. A ja teraz nejde mi otočiť ten policajt potrestaný, pretože on bol tiež nejakom vymývaní mozgov, ktorý mu tam zjavne predtým robili, ale že niekto ich vyzbrojil na ten pochod týmto spôsobom, že tí ľudia niekoho ohrozovali, veď aj v protestoch, ktoré boli proti nám, boli blokovaná doprava, bolo blokované mesto, niektoré cesty boli zavreté a nikto z toho vedu nerobil. Zrazu to novinári tolerujú. Práve týmto spôsobom proste pripravujú priestor pre takéto diktatorské praktiky. To je neakceptovateľné. Ďakujem pekne.